No, pán kulturista, povedzte nám niečo. Povedzte nám niečo. Pán Gorej chcel dať 55-ročnú ženu. No, je to pravda, je to pravda. Panistvo stratil z krystal. No, povedzte nám niečo o pani Lucii. No ja nemám čo, mám korektný vzťah k tej ako. Áno. Dajte si drink na zdravíčko. Korektný vzťah, áno. Mne už došiel drink. No povedzte niečo múdre. Ideme do baru, do mesta. Niečo múdrejšie ešte. Ideme do Janošika, do Prešova. A prečo máte kapusňu na hlave? A minule, jak som mal kapusňu na hlave, som sa tu dobre vyspal pri otvorenom okne. A ešte pani Eva tu chýba, to by bol vrchol večera. Mal si ju zavolať, ja neviem. Tak Eva má svoje problémy.